Miro, tak prvýkrát od začiatku s kapitánskou páskou, zasa, že nielen prestížny, ale veľmi kvalitný priateľský zápas. Tak áno, ten zápas nám pomohol, vlastne nemusíme toľko trénovať, ale máme zápasovú zaťaž a myslím si, že pre nás je to len dobré, lebo je to taký anglický týždeň a my sme si na to zvyknutí a ten zápas nám on pomohol, si myslím. Predsa len nejaká je úroveň toho tureckého prvoligového futbalu? Tak hrajú trošku taký štýl ako my nie, my hráme rýchlo kolmo dopredu, snažíme sa prihrávať, ale neskôr takú kompaktnosť defenzíve, ale možno je to jedno z malých mužstiev, ktoré tak hrá v Turecku. O výsledok predsa len nešlo, bolo to prípravné stretnutie, no dvakrát viesť a napokon prehrať, to asi mrzí. Tak mali sme dobrý vstup do zápasu a po gole, čo sme dali, sme polavili, dostali sme dva goly do polčasu. Cez prestávku sme si povedali, že chceme to otočiť, to sa nám podarilo a nakoniec opäť dva goly, ktoré sme inkasovali k záveru polčasu. Robo, tak v prvom rade gratulácie ku golom, ako si videl ty toto stretnutie? Tak zápas bol určite veľmi kvalitný, malo to dobré tempo, hralo sa z jednej strany na druhu a obidva sme ukázali veľmi dobrý kvalitný futbal, útočný a myslím si, že pre oko diváka veľmi dobrý zápas. Napriek tomu, že to bolo priateľské stretnutie, asi možno lepší zápas úrovňu ako v Nitre? Tak určite áno, lebo ten super chcel hrať futbal proti nám, takže to nám určite vyhovovalo a škoda, že dvakrát sme viedli, mohli sme to dotiahnuť aspoň do tej remízy, ale tak nevadí, ideme ďalej. Dôležitý zápas je pred nami sobotu a ten potrebujeme zvládnuť. Práve možno napriek výsledku nepriaznivé mu dobre také naštartovanie na ten Prešov? Určite áno, tak tá naša hra bola určite veľmi dobrá, boli tam pasáže, ktoré sme určite veľmi dobre zvládli a ako vrajím, pre nás je teraz dôležité sobotu byť úspešný a zabudovať naplno a opäť sa naladiť na tú víťaznú vlnu.